Pohodlný tým, že potom má ešte z potoka a potom krkavezmu nosil chlieb. Potom máte 16. kapitolu, 17. kapitolu máte, ako je Eliáš poslaný do Sarepty, čiže do kráľovstva, z ktorého pochádza Jezabel. Ten príbeh, keď čítate 16., 17., 19., 18. kapitolu a 19., ale mám 17., 18., 19. kapitolu prvej knihy Kráľov, čo vám ja celé čítať nebudem, ale prečítajte si ju. Je veľmi dôležité pochopiť tam určité vzťahy. Jezabel bola tak mocná kráľovná a Eliáš bol medzinárodne hľadaný zločinec. Do tej miery, že Jezabel sa pod prísahou, písanou prísahou, museli zaviazať králi všetkých kráľovstiev naokolo, že to píše Biblia, že Eliáš sa nenachádza na ich území. Naozaj, terajšia medzinárodná polícia, tajné služby pracovali takisto a Biblia jasne píše, že sa museli zapísať všetci králi v celom okolí, vo všetkých kráľovstvách, že na ich území sa nenachádza tento medzinárodne hľadaný zločinec Eliáš. Ale viete, kde sa ukrýval? Na území kráľovstva jej otca. Dobre, ja neviem, či aj jej otec sa musel zapísať, že v jej rodnom kráľovstve tam Boh poslal Eliáša. Odtiaľ prišiel sa na Karu. A tu sa udiela tá skúška ohňom, o ktorej som vám čítal. A to je veľmi dôležité pochopiť aj na našej púti. Dnes, keď dobre čítate, aká bola situácia tých 2800 rokov pred nami, čiže okolo roku 850, a dnes je to presne to isté. Keď si zoberiete celý ten biznis okolo sexu a ľudského tela a jeho takmer dostávanie sa zase na ten posvetný charakter. Bez toho sa už nespomalí nič nepohne. Dobre. A nejdem ďalej. Tak, ale celá spoločnosť ide na ten Jezabelen systém. Kultúra smrti, ktorú máme dnes, ktorá ide počnúť od potratov cez eutanáziu, cez tie divné vzťahy, čo nám tu teraz idú nanúcovať LGBTI. Dobre, to všetko bolo. My sa vraciame 2800 rokov dozadu tam do pohanstva. Takže to prilnutie k jedinému pravému Bohu, viete, intimný život muža a ženy je Boží plán, je to Boží dar. Ale keď sa z toho stane doména spoločnosti, bez ktorej sa už nič pomaly nepohne, dobre, keď si zoberiete to znevažovanie ženy a ženského tela na všetkých reklamách, to je súčasť. Dobre, takže toto všetko potrebujeme vnímať. A tie dnešné Jezabel, ktoré plnia tie úlohy, ktoré plnila Jezabel v tom čase. Takže v tomto, keď si zoberieme tú našu slovenskú Jezabel, slovenská Jezabel, keď naši otcovia biskupy napísali list k adventu 2014 o ochrane rodiny a rodinných vzťahov, slovenská Jezabel, ktorá je riaditeľka úradu vlády pre rodinu, vyzvala občanov Slovenskej republiky, aby podali trestné oznámenie na biskupov za ten list. A počuli na našich biskupov za list, ktorý napísali svoji veriaci, ako má žiť kresťanská rodina, podali trestné oznámenie. A keď sme my protestovali, spísali petíciu, aby bola zbavená svojho úradu, samozrejme, Pietruchová pokračuje vo svojom úradu. Dobre, to sú tie Jezabel dneška, ktoré pán Sereš dosadzuje po celom svete a má
jeho cieľom je jasný, cieľ pána Sereša je jasný. Zničiť kresťanstvo a kresťanskú kultúru, kresťanské vzťahy. A on vyrába cez tzv. Otvorenú spoločnosť tieto političky pani Kirchnerová a tak ďalej, ktoré vlastne plnia jeho úlohy po svete. Takže bolo to a je aj dnes žiaľ a my potrebujeme si uvedomiť, že nás zachránila nemohli. Nás zachránila vernosť Ježišovi Kristovi jedinému právému Bohu. Dobre, a nie kláňať sa tým, ktorí nie sú Bohovia. Ale viete, tu Eliáš zažil to, že jemu stačilo povedať dve vety a padol oheň z neba a všetko strávil a celý národ, ktorý bol priklonený k Bálovi, sa vrátil k svojmu Bohu. No a potom odtiaľto Eliáš ide s kráľom Achazom, ich 30 km beží na breh Stredozemného mora, tam sa modlí v jaskyni, ktorá je tam, niektorí ste tam boli, Stella Maris, väčšinou sa chodí tam, keď sa ide do Stella Maris, a tam sa modlil. Potom prišiel dážď a začalo pršať. Kráľ Achaz prišiel domov a povedal všetko svojej manželke Jezabel. Neviem, ako sa to udialo, ale tam hovorí Biblia, že a on všetko rozpovedal Jezabel, svojej manželke. Na to Jezabel napísala Eliášovi list a hovorí, nech mi bohovia urobia to a to, a dal tam kliatbu, ale Biblia tie pohanské kliatby neuvádza, tak hovorí, ale nech mi bohovia urobia to a to, ak sa dozajtra nestane s tebou to, čo si ty urobil s mojimi prorokmi. Čo myslíte, čo urobil ten, čo zažili, ktorí si boli istí, ktorí sa postavili proti Achazovi, ktorí sa postavili proti 850 prorokom Bála, proti všetkých, ktorí sa postavili proti všetkých, čo urobil Eliáš? Jezabel len listom ohrozila, no. On sa staril ako z Karmelu, zobral mu na plecia a utekal pred Jezabel z Karmelu do Berševy. To je 250 km. 250 km, len mu Jezabel ohrozila, no. Tam nechal svojho sluhu a išiel 40 ešte kilometrov do púšte. Tam si lahol a hovorí Bohu, Pane Bože, zober môj život, lebo takýto život nemá zmysel. Dobre, ten, čo tu zažil moc Božu, ten, čo sa dokázal postaviť, ktorý zažil, kto je pravý Boh, tak sa naplaší jednej Jezabel a beží 290 km, aby si zachránil život a potom hovorí Bohu, zober mi život, lebo takýto život nemá zmysel. Dobre, a taký sme často aj my. Dobre, zažijeme Božiu moc, Božiu lásku, Božiu silu a potom niekto povie no a nepoznáte to? Ako často sa začneme báť drobnosti života, ťažkosti života, ako často povieme Bohu, kde si a nevieš mi pomôcť. Viete, na tom stoja všetky totality. Na tom stála totalita nacizmu, na tom stála totalita socializmu, na tom stojí totalita liberalizmu. ktorý už dnes je horší, ako bol socializmus. Lebo už nám budú kontrolovať vo všetko a už nám budú diktovať všetko, ako som vám povedal. Musíte dať dole kríže, ktoré ani socialisti, komunisti nedokázali dať dole. Nesmiete robiť to, nesmiete robiť to, nesmiete sa prejavovať ako veriaci. Ja preto hovorím, je jedno, že či tá zlatá pecípa hviezda bola na červenej zástave alebo na modrej zástave. Stále je to zlatá pecípa hviezda zlatého telaťa toho náboženstva, ktorého tu Eliáš porazil. To je to náboženstvo. Pecípe hviezdy. Dobre. A my nemôžeme, Ján Pavol II povedal, našou cestou nie je ani socializmus, ani kapitalizmus, ale evanjelium Ježiša Krista. Dobre. Teraz som sa s pánom šoférom rozprával, on hovorí, v Libanone je to napäté, ale prezident je kresťan, veriaci kresťan,
Neveriaci kresťan, ktorý zmieruje celú spoločnosť. Ktorý zmieruje. Zoberme si, v Poľsku máme hlboko veriaceho prezidenta, veriaceho premiérku, v Maďarsku máme veriaceho prezidenta, veriaceho premiéra, hlboko veriaceho premiérov manželku. A môžete vidieť, čo sa tam deje, ako sa chráni rodina, ako sa chráni ustanovenia, ktoré môžu ľuďom pomôcť žiť normálne životom. Dobre, nás nezachráni žiaden politik, nás nezachráni žiaden spasiteľ, nás zachráni jediný spasiteľ, ten na kríži. Ten nás už vykúpil, spasil a my Karmel je preto tu máme túto krásnu ikonu Panny Márie, Matky Karmelu. Vidíte, ona tam má na hrudi škapuliar. Panna Mária, keď sa zjavila svätému Šimonovi Štokovi, tak mu dala škapuliar a hovorí, kto zomrie v tomto rúchu, nikdy sa nedostane do pekla. A čo to zomrie? To nie je nejaký talizman, nejaká magická moc, jednoducho zomrieť v Márinom rúchu je žiť ako Mária. Mať Boha na prvom mieste, poslúchať ho. Veriť mu aj vtedy, keď sa zdá, že nedá sa mu veriť. Rozumiete? Keď všetko vám hovorí, čo si ty normálny, že takto, tomuto chceš veriť. To je ísť v nádeji poza nádej. Dobre, toto je posolstvo. Za to som vás sem pobral. Preto sem beriem pútnikov. Do tejto divočiny Karmelu. Keď sa pozriete, potom poďte hore, tak sa pozriete na tú rovinu a vidíte, že sme na najvyššom bode Karmely a odtiaľ to máte pohľad na všetko bohatstvo. Tu kúsok odtiaľ, to je Armagedon. Dobre, ten slávny biblický Armagedon z knihy Apokalypsy. To je len mesto Megiddo, nie je nič iné. Ale mesto Megiddo, o ktorom píše jeden faraón v 11. storočí pred Kristom, má na stélach v Egypte napísané, takto našli. Keď dobil Megiddo a vylúpil ho, tak napísal, dobiť Megiddo je viac ako vylúpiť 25 miesto, najbohatšie miesto sveta v tom čase. Lebo žilo z toho bohatstva. Ale tu na tej rovine Izrael prehral všetky najväčšie bitky a Armagedon, po grecky Armagedon, je miesto najväčších porážok zla. Preto v Biblii je bitka pri Armagedone. A nech sa páči, poďte hore sa to pozrieť, lebo to je závisto. Dobre, 30. Prichádzali muži a ženy, ktoré sa sťahovali do ústrania, tak ako sme to videli tam v púšti, tak prichádzali na Karmel, aby tu na v ústraní žili v modlitbe, v pôste a postupne, hlavne potom už keď sem prišli aj križiaci a v tom období byzantskom a pobyzantskom, tu na v 11. storočí žilo veľa pustovníkov, až požiadali jeruzalemského arcibiskupa, jeruzalemského patriarchu, aby im napísal regulu, podľa ktorej majú žiť. A tým pádom nás tu vzniká rád, ktorý sa volá Rád bratov Panny Márie. Rád bratov Panny Márie, alebo my ich poznáme karmelitáni, mnísi z Karmelu. Potom ale žiaľ, keď boli vytlačení kresťania zo Svätej Zeme a väčšina karmelitánov muselo opustiť Karmel, idú do Európy a tam jeden z nich, Šimon Štok, svätý Šimon Štok, mal zjavenie Panny Márie, ktorá mu dala škapuliar. Rúcho Panny Márie. Dala mu škapuliar a prísľúbenia spojené s tým. Jedno z tých hlavných prísľúbení, kto zomrie v tomto mojom rúchu, nikdy nepôjde do pekla. Potom ďalšie prisľúbenie, kto zomrie v tomto rúchu, tak prvú sobotu si ak by sa ocitol v očistci, prvú sobotu si prídem pre neho do očistca. Teraz je trochu spor o tom, že ktorú prvú sobotu. Či prvú sobotu po smrti, alebo prvú sobotu v mesiaci. No a teraz sú názory aj také a také, tak
keďže do tej karmelitánskej rodiny patrím, lebo som z kraja, kde je najstaršie pútnické miesto Panny Márie Karmelskej alebo Škapuliarskej v Uhorsku, čiže Topolčianko, od roku 1680, keď tamojšia hradná pani podľa rady svojej sestry karmelitánky v Lehniciach, lebo tam bol Karmel, bol v Lehniciach pri Bratislave a pri Dunajskej strede, tak mala nie celkom vydareného manžela, ktorý predsa len rád sa pozrel tomu poháriku aj na iné ženy viac ako bolo treba. A tak ho prosila sestru, čo má robiť. A ona ho posti sa, modli sa a budeš mať svätého manžela. Keď to vyprosila a jej manžel sa obrátil na príhovor Panny Márie, tak si vykonala púť do Svätej Zeme. Prišla na Karmel, doniesla si obraz Panny Márie Karmelskej, požiadala aj terajšieho generála, aj pápeža Inocenta o to, aby mohla v Topolčiankach zriadiť bratstvo našej Pánej z Karmelu. A tam je to dodnes tak, že teraz neviem, čím začať, či dievčatami, či matkami, ale je to tak, že dievčatá chodia zasvedcovať svoje, to bolo taký krásny zvyk a chvála Bohu, je to obnovené. Dievčatá chodia zasvedcovať svoje panenstvo Panne Márii. A keď čakajú ženy potom prvé dieťa, tak zase ho idú zasvetiť Panne Márii. Ale tu sme na Karmeli. A karmelitánska rodina volá Pannu Máriu naša matka, sestra a pani. Naša matka, sestra a pani. A to si vlastne môžeme uvedomiť, to tajomstvo, to zase toho vzoru pokornej služobnice Božej, preto je naša sestra. Je matka vo viere, pretože sme Kristovi, alebo kresťania. A naša pani, pretože viete, čo znamená meno Mária? Miriam. Hviezda morská. Pani alebo kňažna. Dobre. To je jedno z tých, takže preto ju voláme pani, pretože po slovensky je pani. Takže a tá rehoľa prináša a bude prinášať neustálu obnovu pre život cirkvi. Zoberte si, čo geniálne urobili karmelitáni z kostelného Vidži. V podstate vydávajú literatúru tak, ako vydávajú. A takisto prispeli k obnove v 16. storočí svätá Terezia Veľká, svätý Ján z Kríža a ďalší svätá Terezia z Lízie, teda svätá Terezia od Božej tváre a dieťaťa Ježiš, je celé meno, ktorá inšpirovala tisíce zasvetených žien k novej podobe duchovnosti začiatkom 20. storočia a začiatkom 20. storočia malú cestu Terezie z Lízie prijali dve sestry, svätá Mária Faustína od Najsvätejšej sviatosti a Mária Zdenka Šeligová. Dobre, obidve to sú Tereskine dcéry, duchovné. Takže toto všetko, čo naozaj Karmel vzbudzuje, neviem, či už vyšli alebo nevyšli, ale popozerajte si aj to okolie, aj ten divoký Karmel, aj karmelitánsku zem. Tam vidíte niektoré tie vyše 1000-ročné olivy. Ešte povedzte to minulého roku, čo sme tu zažili. Povedzte to, jak sme sem nemali prísť. No dobre, no tak Jozef chce, aby som na ňo... No, aby nie na mňa, aby to oni vedeli, ja to všetko poznám však. Ja som sa za to celú dve noci modlil však. No, stalo sa tak, že išli sme vtedy s púťou a išli sme celú noc, ale program bol taký, že sme vystúpili okolo 5. z lietadla, teda vyšli a pristal autobus a išli sme hneď hore sem do Galileje, nešli sme si oddychnúť a hneď sa išlo na program. A ja som tak v autobuse z letiska po tú benzínku povedal, že čo nás dneska čaká, a povedal som, ideme do kláštora Stella Maris na okraji Haify a vystúpili sme tam, tak trochu dobre unavení, a odrazu prišiel za mňou jeden pán a hovorí mi,
veľmi ste ma sklamali, lebo veď máme ísť na Karmel. Ja som hneď sa prebudil. No a tak, dobre. Tak však som hovoril, však ideme na Stella Maris, ale nepovedali ste, že ideme na Karmel. No, prišli sme na Karmel, hore na Stella Maris do kláštora, bola svätá omša, ukazoval som im kostol a bolo evidentné, že toho pána to vôbec nezaujíma. Ani nešiel do kostola, tam sa motal po vonku. A ja som tam išiel do Eliášovej jaskyne a musel som zapnúť asi všetky závity na to, aby som rozmýšľal, čo teraz, lebo on povedal, ale ja tam chcem ísť na ten Karmel, lebo len za to som prišiel, lebo len vy to máte v ponuke. Bolo to v ponuke, no. No Karmel bol v ponuke, ale Karmel bol tam v tej Haife. No a teraz hovorím pánovi šoférovi, bol taký veľmi zlatý šofér, hovorím, prosím vás, môžeme ísť na Muharaka? Šoféri nechcú, lebo to je ísť 30 km serpentínami po pohrebení Karmelu, to až oni nechcú. A hovorím, dobre. Došli sme sem, na toto miesto a celé to bolo v oblakoch. Oblaky sedeli dole, tak len mliečná hmla. Vošli sme do oblakov. Modlili sme sa dole, vysvetľoval som. A keď som dovysvetľoval, hovorím, ideme hore. A jak sme vystupovali hore, tak to vyletelo hore. To bolo neuveriteľné, že tie oblaky išli hore, a teraz je hmla. Alebo teraz je v opare. A jak sa to zdvihlo, to bolo jak z rozprávky až do Libanonu a Sýrie a všetko. A ten náš pútnik zdvihol ruky a hovorí, toto som chcel vidieť, toto je on. Bol spokojný. No. A Jozef bol konečne spokojný. A ešte ten požiar. Lebo to je ten náš pútnik. A ešte ten požiar. Požiar. Čo požiar? Čo tu horelo predsa, však my sme nemali sem ísť, to som myslel, že... Ja aj to? No. Dobre, vy ste toto nedobre. No, nevadí však. No, ďalšia vec bolo to, že samozrejme... Tromi mesiacmi. Už s Jozefom keď, tak sa musí ísť na Muharaka, to ne, do Haify. A vy ste počuli, už bol dátum stanovené a počuli ste, že tu horelo a proste bolo v našich médiách bolo správy, že pomaly národná katastrofa, až Izrael požiadal o lietadla a pomoc celého sveta, len aby to zachránil. A ja som o ničom ani nevedel, ja som to ani nepočul. A prišli sme sem a... Ale vy ste bol prvý, ktorý sa to dozvedel. Prvý ste bol, ktorý sa to dozvedel. No od vás. Nie odo mňa, ja od vás. Ja som, no však takto to... Dobre, hej, ja už si nepamätám. No, nevadí. Dobre. Horí Karmel. No dobre, tak som sa pýtal, hej, ale to bolo vlastne to, vy ste sa pýtali, či ideme. Ja som sa pýtal samého, že teda čo, a on hovoril, na Karmel nemôžete ísť, lebo horí. No, a potom, keď prišiel čas, tak sme sa išli a pozerali sme, kde horí a stále sme našli, kde horí. Ale niečo bolo, však niečo sme po ceste. Dobre, niekde. No, dobre. Ideme dole.